Chceš ísť s chlapcami na pukačku a hovoríš si, že ty vole, teraz keď pôjdem s chlapcami na pukačku a ja si nakúpim veci za 1000 eur. Celý mesiac nebudem mať z čeho žrať. Dobrá správa, to nie je vôbec pravda. Sleduj toto video a ušetríš peniaze. No, taká otázka na teba. Myslíš si, že som začínal hrať Airsoft takto? Nie, vôbec. Ja som začal hrať Airsoft takto. Ja ti dám len také jedno malé upozornenie. Airsoft je pay to win. Naozaj dosť často záleží na tom, akú dobrú zbraň máš. Aký máš gear. Ale samozrejme zároveň je tam aj ten faktor, že ide dosť o to, aký máš skill. Pretože ty, pokiaľ vieš, čo robíš, vieš zahrať ten Airsoft aj s tou najväčšou pľuvačkou na svete. Aj keby si ju kúpil z jarmoku. Tak zahráš dobre len preto, lebo máš taký ten šmrnc, vieš. Ale áno, samozrejme, pokiaľ sa proti tebe postaví chlapec, ktorý má vo svojej Airsoft procesorovú jednotku a brhli spúšť takýmto spôsobom, jak mladú doma, alebo si tým kompenzuje, že nemá mladú doma, tak je to trošku problematickejšie. Ale to nevadí. Softový gear si vieš vyskladať aj doma, práve teraz. Stačí prísť do skrine, nájsť nejaké fakt, že staré veci a len si to pekne zladiť, tak aby to aj fungovalo, aj dobre vyzeralo. A k tomu možno si kúpiť len nejaké maličkosti. V prvom rade stačí ti pár z nejaké staré nohavice. Ja napríklad môžem zvoliť, že chcel by som skúsiť nejaký kontraktorský štýl. Tak si zoberiem zo skrine svoje staré džíny. Potom sa viacej popozerám a nájdem tam super košelu po otcovi. Výborná na Airsoft. Pekne to ladí s tými džínami. Tak to dám dokopy. Potom nesmiem zabudnúť na nejaký opasok, ktorý bude samozrejme dôležitý kvôli jednej špecifickej veci. Konkrétne, keď sa mám vyjadriť k tým svojim začiatkom, tak ja som nosil na svoje prvé pukačkovské akcie obyčajné tepláky, ktoré sa mi každú akciu roztrhali medzi nohami, lebo som robil všelijaké kliky, haky po stenách s mojou P90. Bola to zábava a ešte väčšia zábava to bola pre moju mamu, ktorá mi ich musela potom zošívať, vieš, pred 15 rokmi, chápeš proste, no, tak. Maminčín má značek. No a takisto aj to, v čom som si nosil svoju Airsoftku na akciu, to tiež nebola žiadna slava. Najprv to bola nejaká Tesco igelitka. Naozaj, doslova som nosil svoju 50 v Tesco igelitke. Áno. A neskôr mi mama doma, samozrejme mama, a ušila púzdro na zbraň, ktoré sa mi hneď po prvom nosení roztrhlo. Ale snaha tam bola, to sa cení po piči, hej. Dneska je super, že takéto veci vieš kúpiť fakt za veľmi lacné peniaze. Zober si napríklad toto púzdierko, hej. Jeho najdrahšia 120 cm varianta stojí 18,90. Vieš to nosiť na chrbte, vieš to nosiť ako tašku, vieš tam dať kľudne aj 2 airsoftky, guličky, zásobníky, čokoľvek, hej. A pritom tomu ešte poviem, že tam ti naozaj stačí len tá lacnejšia 100 cm verzia, pretože hej, ty nebudeš mať dlhšiu zbraň než 120 a keď budeš náhodou, tak je tam dokonca možnosť, že si to vieš aj extendnúť, vieš. Čo sa týka obuvy, nemusíš si kúpovať lovy za 150, teda 200 eur. Nemusíš si kúpovať nejaké Emersony. Stačia ti obyčajné robotnícke baganže. Je to hlavne kvôli tomu, aby si si v tom nevyvrtol členok. Alebo aby si náhodou neprepichol nohu, hej, o nejaký hrdzavý klinec. To naozaj nechceš. Takže treba mať nejakú obuv, ktorá má tvrdú podrážku, pretože hrať v teniskách nie je úplne safe. Párkrát som to robil, keď som si zabudol obuv na Airsoft a za každý krát, kedy som si zabudol obuv na Airsoft, tak som si skoro zlomil nohu. Raz som si členov vyvrtol, párkrát som sa fajnovo šmykol, hlavne keď som bol v Hero Factory. Hero Factory je naozaj super miesto na Airsoft, hej? Len problém je, že popri Airsoftu sa tam hrá aj paintball, takže tých sračiek hnusných, mazlavých je strašne veľa na tej zemi a v takejto šitnej obuvi, v nejakých starých platienkach za 5 eur sa tam budeš naozaj švíkať ako po lade. Takže fakt treba nejakú pevnú obuv s pevnou podrážkou. Môžeme si teraz spoločne, bratranec môj, prebrať veci, ktoré naozaj že nepotrebuješ hneď do začiatku, hej. A to sú tie prvé veci, ktoré ti hneď padnú do oka, keď si v nejakom airsoftovom obchode alebo kúkaš nejaký airsoftový web. Kúkaš si helmy, vesty a rôzne takéto pikošky. Je to krásne, je to super, je to aj užitočné, ale do začiatku to naozaj nepotrebuješ. Hovoríš si, Kelinc, ale čo ja si budem teraz dávať zásobníky dovačkov ako ty?
To je jedna z možností, ale ja mám pre teba lepšie riešenie. Miesto taktickej vesty si môžeš kúpiť nejakú jednu alebo dve sumky na M4-kový zásobník. Hej, do 5 eur to kúpiš. Možno do 10. Alebo keď chceš nejaké kvalitnejšie plastové, tak ja neviem, do 15 eur. Hej? A k tomuto potrebuješ ešte opasok. A s tým urobíš, že brutálne kúzlo, vďaka ktorému nebudeš musieť nosiť svoje zásobničky vo vačkoch, ako ja kedysi dávno, v dobe temna. Stačí ti tie sumky upevniť cez to molečko na opasok. Dokonale. A vieš čo ešte väčšia výhoda? Keď máš na sebe taktickú vestu alebo plate carrier, tak väčšinou času ti môže nejakým spôsobom znižovať tvoju agilitu, hej? A teraz si zober, že chceš byť taký ten roach vo Vovku, vieš, ten undead, proste, vieš, chceš byť rýchly, stealth jedno s druhým a táto vesta ti proste odobere z agility minus 10. To takého roacha boli, vieš. A že teraz si zober, že máš iba obyčajný nejaký lacný opasok za 2 eurá z Temu. A nemusíš z Temu, stačí, keď pôjdeš do nejakého sekača a kúpiš tam barziaký opasok za euro. Dáš si ho na seba, zatiahneš si svoje džíny alebo svoje monterky a na to si cez moličko napcháš ten zásobník a teraz vieš, že proste máš ten zásobník niekde takto tu, kedykoľvek ho vytiahneš, zároveň ti nič nikde nezavadzia, lepšie sa ti hýbe, lepšie sa ti uteká, lepšie sa ti plazí a jedno s druhým. Potom ďalšiu vec, ktorú veľmi odporúčam a bez čoho ja by som osobne Airsoft hrať nešiel a není to drahé, vieš to kúpiť celý set za 14 eur, za 13 eur. To sú lakťačky. Lakťačky nevyužívam, ale je super, že to máš v tom balení, ale hlavne kolenačky, ktoré si ty na tie džíny môžeš dať. Ja nemám ich tu, takže nebudeš mať nejaký birol, ale je to super vec. Pretože vedieť si pohodlne klaknúť počas Airsoftu, to je fucking game changer. Profesionáli, hej, čo hráte 10-15 rokov Airsoft, napíšte mi, že súhlasím, dobre? Nech si každý povinne, kto chce začať s Airsoftom, kúpi kolenačky. Zmení vám to život. Zmení to hru. Alebo respektíve pokiaľ začínaš a nie si pokrstený tým, aké to je, keď si klakneš na rozbité sklo, kamene, žihlavu, blato, hovna. Shit! Tak nebudeš tým políbený a budeš rád. Hej? Pre tých, ktorí si to doteraz neuvedomili a doteraz nepoužívali kolenačky, tak to skúste a budete sa cítiť ako v inom svete. A môžeš skúsiť aj slajdovať. Ja slajdovať neviem. Strašne som zabehol úplne vedľa už, ale pointa ostáva. Kolenačky. Ďalšiu vec, ktorú nepotrebuješ úplne že na 100% je taktická helma. Hlavne pokiaľ si fakt, že nejaký mladší začínajúci airsofťák, ktorý je takýto a hlavu má ešte menšiu od toho, väčšinu heliem ti bude veľký. Bude ti v nich hlava plávať ako zlatá rybka v malom akvárku. Preto je veľmi jednoduché si zobrať z domu bars jakú šiltovku a pokiaľ nemáš, tak za 5 eur kúpiš bars čo. Toto je napríklad od Guerrilla, čo vidíš a máš vybavené. Hej, do nejakého toho percenta ti to ochráni tvoju hlavu pred nárazom guličky, lebo hej, do čela dostať čupu, to není nič príjemné, ani do zatýlku, ani nikde proste, čo sa týka hlavy, proste není to úplne super. A tá čiapka ti aspoň niečo zachráni. Áno, potom do budúcnosti helma není úplne, že pičovina, i keď ja som dlhú dobu helmu nepoužíval kvôli tomu, že mi vadila pri periférnom otáčaní hlavy. Viem, že som podal kravinu, chefe, ale asi ma rozumieš, ako to myslím. Proste vadila mi, ale teraz už helmu nosím, jak kvôli kamere, tak kvôli tomu, že to vyzerá sexy a tak kvôli, že napríklad zober si situáciu následného charakteru. Máš v Bratislave, v Petržalke airsoftovej ihrisko alebo arénu menom Wolf Arena. A tam je taká super vec, taká, že brutálna, že máš tam také schody a proste hore, keď vidíš po tých schodoch, tak máš tam tunel proste a prejdeš na druhú stranu, vieš. Lenže v strede toho tunelu je taká super zárubňa, že takto proste zrazu len vyklenok, vieš. A ty teraz, keď tadiaľ pôjdeš, nech to je také upozornenie, aby ste si dávali na to pozor. Môžete potom hneď organizátori povedať, že Kelinšťok vás varoval, že pomáham. Tak ty tak ideš asi zrazu z tej polovici a teraz pred tebou sa zjaví proste nepriateľ, ktorý tiež nabehne do toho tunelu a ty sa zlakneš, začneš strieľať a potom, jak sa zlakneš, tak si jebneš hlavu o ten strop, o ten vyklenok a iba ti začne taká červená tiec, vieš, alebo hviezdičky začne vidieť. A keď máš helmu, tak si safe. Hej. A teraz si môžeš priradzovať k tomu podobné situácie nasledovného charakteru. Nebudem ti to menovať, to si už vieš predstaviť sám. Chefe, napíš mi do komentáru situácie, v ktorých si dobre drbol hlavu, keď si nemal helmu. Alebo situácie, v ktorých ti hlavu zachránila práve helma. Chcem to vidieť v komentároch, lebo sa vám chcem smiať. Dobre? Poďme ďalej. Čo sa týka ochrany tvári,
alebo okuliarov. Veľmi jednoduchá vec, ale zároveň veľmi dôležitá. Ochranné prvky vieš kúpiť naozaj za veľmi lacný peniaz. Klasický košík 7 €, hej. Taká viacej mäkčená maska 10 €. Takáto kuklová maska 11 € cca. Samozrejme k tomu nejaké okuliare. Vieš si kúpiť okuliare aj za 3 €, aj za 4, aj za 7 a takto môžem pokračovať ďalej. Osobne odporúčam ti do okuliarov investovať peniaze. Tam by som naozaj nešetril. Proste potrebuješ okuliare, o ktorých proste vieš, že vydržia. Takže kľudne. Ale napríklad ja používam takéto, ktoré teraz vidíš. Teda používam Raptory. Ale bavíme sa o low budget gíre, dobre? Takže používal som takéto, mal som ich aj na Bloody Sense. Stoja okolo 20 €. A sú fajn. Fakt, sú fajn. Maska taktiež. Pohoda, hej? Toto bola moja najobľúbenejšia maska, vzhľadom k tomu, že väčšinu z toho je kuklovina, len vpredu máš chrániš na zuby, tak počas mierenia cez kolimátor mi to proste nevadilo, nezavadzilo. Teraz používam samozrejme trošku viacej high-tech masku. Hej, povedzme, že jedna z najlepších vecí na Airsoft je takáto Cygnus Armory maska, ktorá ti chráni vlastne len takto. A je to super, zároveň látka krásne vetrá. Takže paradička vec. Teraz dokonca na stránke majú nejaké nové modely, ktoré ti chránia už aj nos. Písali mi, že aby som sa im ozval, že mi pošlu. Mohol by som sa im ozvať, však prečo nie? Inak vy potom na ich stránke na Cygnus Armory máte 10% kód. Hej. Dajte si tam iba zľavový kupónik s názvom John Kellins 10. Jo, takže keď chcete dobrú masku, tak môžeš. Ale bavíme sa teraz o low budget veciach, tak sa ideme k tomu vrátiť. No, kde som skončil? Takisto nesmieš zabudnúť na poriadne rukavice. Vidíš, že ja teraz rukavice v ruke nemám, pretože som si prepínal mikrofón, ale to nevadí, vieš. Kúp si poriadne airsoftové rukavice, ktoré ťa naozaj nebudú stať veľa. Hej, maximálne 17 €. Bez problémov. Stačí si vybrať. Hej, ale nikdy si nekupuj rukavice, ktoré majú odhalené prsty. Pretože ty chceš najmenej zo všetkého, aby ti niekto trafil guličkou do hánok. To tak fucking bolí. Takže vždy si kupuj len celé rukavice, ako napríklad toto. Hej? Alebo toto. Lebo au. Au. A teraz som dostal trošku PTSD na minulosť, keď som nenosil rukavice vôbec. Dokonca tento prst neviem stále ešte poriadne zohnúť kvôli jednej guličke v Prievidzi, v PD Arene, keď som dostal šupu. To je 7 rokov dozadu. Nos rukavice na Airsofte. Fakt nos. Samozrejme, pokiaľ prichádza trošku zima, tak si pod svoje oblečenie môžeš ešte niečo navyše dať. Zároveň to môžeš potvrdiť aj takouto nejakou arafatkou, ako mám teraz na sebe vlastne ja, na tomto vlastne bírole. Je to fajn vec a zároveň to dodá gíru trošku viacej toho sexepilu. Ale tak celkovo ten gír vyzerá dosť fajn. Hej. Vo výsledku sa dostaneme do štádia, keď máme gír poskladaný. Vyzerá to nejako takto, cca. Toto je airsoftový gír pod 200 €. A teraz sa pýtaš otázku následného charakteru. Ja viem, že sa ju pýtaš. Pre istotu si to zastav. Napíš tú otázku do komentáru, aby som sa uistil, že naozaj súcitíme spolu, vieš, že proste chápeme sa. Rozumieš? A potom pokračuj ďalej vo videu. Hej, ja si to prečítam a každý, kto mal pravdu, dám like. Dobre? A čo airsoftová zbraň? Čo zbraň? Veď zbrane sú drahé, kokos. Jak môže byť tento gír do 200 € proste, keď si ešte chcem kúpiť zbraň? Brácho! Mám pre teba super správu, ktorá má dve možnosti. Prvá vec. V dnešnej dobe sú na tom airsoftové repliky naozaj veľmi dobré. Áno, nekúpiš dobrú guličkovku za 50 €, ale kúpiš v pohode guličkovku na začiatok za 135 €. Môžeš v tom mať balenie, nabíjačku a baterku. Jeden zásobník. Jeden si vieš dokúpiť, alebo dva. Ja väčšinou aj zákazníkom hovorím, keď si kupujete airsoftku, tak si kúpte k tomu aspoň 3 zásobníky navyše. By the way, nikdy nekupuj točné zásobníky. Hneď od začiatku sa uč na tlačaky. Druhá úžasná vec, ktorá ešte potvrdí toto video, že naozaj mám tú pravdu, že gear pod 200 € a to, čo som ti inak povedal, tu všetko, to je menej než 200 €. Väčšinu vecí na ten airsoft nájdeš doma v šatníku. Ale
Máš tu super ihriska ako Airsoft ihrisko Jablonové, Hero Factory, mám taký pocit, že aj Wolf Arena a podobne takto ďalej vieš si pozisťovať. To sú ihriska, kde ty môžeš pred akciou dopredu napísať organizátorom, hej, zoberme si teraz fakt k príkladu Jablonové a tam ti celú výstroj, dokonca aj výstroj ti tam vedia požičať. Vedia ti požičať masku, vedia ti požičať vestu, možno aj nejaké oblečenie, ale to som si už není istý. Ale toto už máme za sebou, vieš, že to nepotrebuješ. Hlavné je, že si tam vieš požičať Airsoftovú repliku. Za pár eur. Tuším, že nejakých 15 eur to stojí aj s guličkami. Voilà. Máš Airsoftový gear pod 200 eur. Len tak. Áno môj. Pokiaľ chceš vedieť, ako si vyskladať profi Airsoftový gear v roku 2025, i keď nám už pomaličky rok končí, tak daj odber na toto video, aby si to nezmeškal. A pokiaľ chceš vedieť, ako brutálne sa hra pri Maďarsku, v Komárne, v pevnosti, čo je úplne brutálne ihrisko, kamo, jedno z najlepších ihrísk na Slovensku, tak čekuj toto video, bratranec, a napíš mi komentár pod to video, či to stálo za to kliknúť sem. To ma zaujíma inak naozaj. Takže čau, a inak nemáš zač. Inak, ak nemáš na mojich videách like a odber, tak volám Šantáre.